Hlboký nádych, cíťte rozpínanie hrude, uvoľnenie brucha. Zhlboka sa nadýchnite. Vnímajte prítomnosť svojho tela, no oči nechajte zatvorené. Predstavte si ho a vedzte, že existujú telá, ktoré sú čoraz hustejšie a jemnejšie. Hneď nad fyzickým telom, okolo neho a prenikajúce ním je energetické telo. Predstavte si ho ako auru, ktorá obklopuje aj presvitá. Môžete si ho predstaviť ako prúd žiarivých farieb. Akékoľvek farby vám napadnú, pre ľahšiu predstavu, ak by ste si mali vybrať jednu farbu, ja by som si vybral zelenú pre toto energetické telo, ktoré je hneď nad fyzickým telom. Potom nad týmto energetickým telom je ešte viac. Priestrednejšie, prázdnejšie, no hustejšie. Viac koncentrované, mentálne telo. Môžete si ho predstaviť ako priesvitnú modrú. A je o niečo väčšie ako energetické telo. Ale preniká každým kúskom a riadi každý kúsok energetického tela, fyzického tela a jeho chemické procesy. Toto telo sa podobá skôr oválu ako obrysu rúk či nôh. Energetické telo ako aura na obrázkoch, ktoré ste možno videli. Môžete si ho predstaviť ako jemné obrysy človeka, ale nie ostré, podobné oblaku, také viac nadýchané, rozmazané. Teraz nad týmto energetickým telom si môžete predstaviť mentálne telo, telo mysle. Tu sídli myseľ ako toto modré, mocné, vysoko inteligentné, múdre, oválne telo. Je veľké, môžete si ho predstaviť ako siaha cca 2 metre za vašu kožu, ako oválne pole preniká a riadi všetko, energetické telo i fyzické telo. Iba cíťte ľahkosť, jas mentálneho tela a ako oveľa viac svetla obsahuje a prepúšťa. Každé telo je akoby filter, ktorý trochu skresľuje svetlo, robí ho fyzickejším, stráca kúsok svojho prístupu k nekonečnej inteligencii. Poďme ďalej a predstavte si sférické telo. Veľké približne ako rodinný dom. Čisto snehovo biele, obsahujúce celé spektrum svetla. Toto je telo bláženosti, telo svetla. Predstavte si biele pole, ako by ste sa ponorili do bazéna, ktorý je husto natlačený vibráciami vedomím s životnou silou, s extázou, so svetlom. Toto telo presvitá, preniká a riadi modrasté mentálne telo, aurické energetické telo, aj fyzické telo. Podobne ako Wi-Fi preniká stenami. Takisto toto svetelné telo, toto telo svetla, telo bláženosti preniká cez zdanlivé obrysy ostatných tiel. Neexistujú žiadne skutočné hranice, žiadne bariéry pre toto blážené telo. A inteligencia, ktorú nesie, je vysoko neosobná na tejto úrovni. A teraz si predstavte telo všetkého, telo Boha. Toto je čisté svetlo, samo o sebe. Nemá žiaden obrys, je bez polohy, priestoru či času. Proste je. Je polom vedomia, lásky, svetla, bytia.
Je to čisté telo bytia. Všetko chápe, preniká, presvítá všetko. Je bez akéhokoľvek obrysu. Nemá žiaden obrys, ani ten oválu. Je všade, všetko, ničota, nič, súbežnosť. Toto pole preniká, presvítá, riadi každým spôsobom telo bláženosti, čo je prvá úroveň jednotlivca. Riadi mentálne telo, prvá úroveň konkrétneho jedinca, špecifikami bytosti. Následne riadi energetické telo, ktoré je ešte bližšie životu danej bytosti. A nakoniec riadi aj fyzické telo, ktoré je najšpecifickejšie, s najjasnejším obrysom, najviac zdanlivo oddelené od tohto pola Boha. Zdanlivo najviac osobité, najviac rozdielne. Z vnímania fyzického tela, zo srdca von, zahrňte vedomie celého fyzického tela. A akoby otvárate pohory vášho fyzického tela. Je to skoro akoby zväčšujete priestor medzi atómami. Dovolujete svojmu telu stať sa viac otvorené. Uvádzate ho do stavu prijímania. Otvárate bunky, pory svojho tela. Kožu, orgány. Dovolte všetkému, aby sa otvorilo väčšiemu energetickému telu, ktoré vás obklopuje, ktoré preniká vami. Telu plného zdravšej, inteligentnejšej, svetlom naplnenej podstaty. A cítite, ako sa vaše fyzické telo začína spájať s najbližším 1 metrom okolo vás, s tým energetickým polom, ktoré je jemnejšie. Nemôžeme ho vidieť fyzickým okom, zvyčajne. Takže dovolte svojmu fyzickému telu byť ako magnet, ktorý priťahuje tie viac inteligentné energie, ktoré vás zlaďujú s vyšším plánom. Energie, ktoré sú tu na to, aby vám pomáhali, asistovali a podporovali vás v zvyšovaní vašej citlivosti, vašej pozornosti, vášho sústredenia, vašej schopnosti vedieť, byť jasnejší, byť viac zladený s vyšším plánom. Vnímajte toto telo, ktoré sa rozprestiera asi 1 meter od vášho fyzického tela. Uvoľnite prúd. Otvorte zdanlivú bariéru medzi fyzickým a energetickým telom. A dovolte tomuto prúdu komunikácie, aby sa otvoril. Zapnite Wi-Fi vášho fyzického tela, aby mohlo tak povediac prijať signál. Lenže tento signál je pre telo prospešný. Tak ho priťahujte ako magnet. Priťahujte tie vyššie, hustejšie energie. Teraz s pocitom toho väčšieho tela urobme to znova s mentálnym telom, modrastým, ktoré už začína vyzerať ako dokonalý ovál či gula. Stále má trochu obrys individuálneho tela, ale je to skôr rozmazané. Rozmazané, no hustejšie, v svetle, koncentrovanejšie v svojej priehľadnosti voči svetlu stvoriteľa. Obsahuje viac inteligencie, viac čistej, nekonečnej inteligencie, ktorú obsahuje a ktorá je sprostredkovaná cez toto mentálne telo. Toto je vyššia myseľ, ktorá vás vedie v tomto živote. Predstavte si ho od 2 až 4 metrov od fyzického a energetického tela. Cítite ľahkosť tejto modrej hyperinteligencie, dokonalého plánu, kde neexistuje nepohodlie, kde nevzniká utrpenie, kde nie je zmätok. Je to oveľa čistejšie. Ako pohľad na kryštál. Má to pevnosť, žiarivosť, čistotu. Teraz otvorte pory fyzického a energetického tela, aby komunikovali smerom k tomuto väčšiemu telu. Ľahšiemu, jasnejšiemu, intenzívnejšiemu, viac dokonalému telu.
Je menej individuálne, viac harmonické a prirodzené. Ako magnet začnite prijímať a priťahovať svetlo tohto tela vyššej mysle, modrastého mentálneho tela takmer bezchybného. Skutočne cítite tú priestrannosť, ktorá začína kontaktovať viac než len fyzické či energetické telo. Cítite túto guľu s priemerom asi 3 metre všade okolo vás. A cítite, ako vás preniká. Takže sa teraz cítite viac ako pole a menej ako fyzický objekt. Cítite sa ako energetické pole. Veľmi čisté, inteligentné a dovolte to skutočne preniknúť do fyzického tela. Cítite, ako vstupuje, ale ostaňte stotožnení ako pole. Iba sa pozerajte na fyzické telo ako prejav vo vnútri pola. Ale vy ho naplňate svetlom toho vyššieho tela. Priťahujete doň energiu. Zhlboka sa nadýchnite fyzickým telom. Nechajte energie otvoriť, vstúpiť, preniknúť, rozjasniť váš deň. Vaša myseľ sa stáva prebudenejšou, jasnejšou, bez potreby kávy. Začína sa prebúdzať k vyššej energii. Prijímajú vyššia energia, vstupuje do tela. Jasnejší pocit živosti, neovplyvniteľnej sebaistoty. Nič sa mi nemôže stať, lebo som toto mocné, silné, energetické pole. Cítite tú priestrannosť s obrysom ako guľa, priemerom asi 3 metre okolo vašich tiel. No zdôraznite mentálne telo, modré telo. Urobte ho hustým, žiarivým. Cítite, ako by to bolo vaše telo. Ako by to bolo vozidlo, ktoré teraz riadíte, ktorým sa teraz pohybujete. Je to most, ktorý prepúšťa veľa svetla, Božieho svetla, no stále je veľmi vedomý vašich individuálnych potrieb a sveta, ktorý vnímate a zažívate. Je si veľmi vedomé toho a je perfektne vybavené schopnosťou vás viesť z tohto vtáčieho pohľadu. Dáva vám návrhy, intuíciu, vedenie, lásku, svetlo, ochranu. Filtruje zážitky, ktoré by sa k vám mohli blížiť, no nie ste na ne pripravení alebo nie sú relevantné. Toto telo pomáha filtrovať a viesť váš energetický a fyzický život. Takže je ako most čerpa z inteligencie vyšších, menej individuálnych tiel. No dokáže toto svetlo a vedenie prispôsobiť vášmu osobnému životu. Vidí film vášho života. Keď ľudia začnú spočívať ako svedok, toto je úroveň, ku ktorej získavajú prístup. Toto je svedok, most medzi neindividuálnym ja a ja som tu, vo fyzickom a emočnom tele. Cítite toto jediné pole, ako preniká fyzické a energetické telo. Nabíja vás, prebúdza vás. Je tu nárast jasnosti, prebudenosti, pozornosti. Všímate si? Venujete viac pozornosti, ste viac vedomí? Teraz sa otvoríme telu, ktoré začína strácať kontakt so špecifikami vášho života. Tak trochu má v piči. Je proste blážené, je to iba svetlo. Predstavte si ho ako sférické pole svetla. Veľké ako rodinný dom. Je jednoducho v extáze. Je to prvé individuálne telo, nižšie od Božieho stavu. Boh zažívajúci sám seba ako pole, ako telo, je to telo bláženosti. Ale znova nezaujíma sa o sen, ktorý snívate, nevidí ho. Je dostupné ako čisté pole vždy prítomnej anandy, či bláženosti, svetla. Takže odovzdajte sa tomuto telu, tejto úrovni priestrannosti. A môžete začať cítiť, ako starosti vášho života ustupujú.
a svetlo, živosť, odovzdanie, dôvera. Všetko je v poriadku, všetko je extáza, všetko je hojné, čo je prirodzené pre toto pole, ktoré začína prenikať do mentálneho tela, energetického tela a fyzického tela. Dovolte tomuto polu preniknúť, vstúpiť do každej bunky fyzického tela. Magnetizujte, priťahujte tú energiu do svojho tela. Cítite sa rozšírení, cítite sa, ako by na ničom nezáležalo. Cítite sa, ako by vám nič nepatrí, cítite, že kašlete na všetko. Všetko je dobré, všetko je v poriadku, všetko je blážené. Je tu iba láska a svetlo. Odovzdajte sa tomuto svetlu, priestrannému, vznešenému, nabitému svetlu, presítenému jasnosťou. A odovzdajte sa počiatočným štádiam beztvarosti, slobody, bláženosti. Cítite to. Dovoľte svojim telám komunikovať, prijímať túto vyššiu vibráciu. Nalaďte svoju ladičku, svoje rádio na stanicu Všetko mi je jedno bláženosť. Lebo všetko je v poriadku, všetko je Boh a všetko je krásne. Odpočíňte v tom, odovzdajte sa tomuto, kde vaše problémy začínajú miznúť z dohľadu. Všimli ste si? Zmysel pre lineárny čas, pre význam a dôležitosť priestorov a objektov. V tomto poli neexistujú žiadne objekty, okrem svojho vlastného pola. Živosť čistej energie, čistého svetla. A je to lahôdka, chutí to božsky. Je to doslova ako kúpeľ vo svetle. Ako skok do obrovského bazéna inteligentného svetla, kde lineárny čas nevzniká, kde koncepty neexistujú, len jas, blaženosti. Teraz cítite obrys tohto obrovského žiarivého tela svetla. Ľahké, ako to cítite, veľké, ako to cítite. Nájdete okraj toho, cítite veľkosť toho. Je obrovské ako pole, ale má hranicu. Cítite tú hranicu, cítite ten okraj. Choďte tam, kde začína slabnúť a končiť. Je to ako výjsť von z bazéna a vstúpiť do oceánu všetkého. Doslova svetlo, ktoré umožňuje každé vnímanie. Boží stav čistej, všade prítomnej, bezmiestnej, večnej prítomnosti. Už nie je individuálne, toto už nie je moje telo, toto je telo Boha. Telo každého. Z tohto nelokálneho, nekonečného poľa, čistého svetla, ktoré je samotným základom celého stvorenia, esenciou, podstatou, z ktorej vzniká skreslenie každej energie. Spočíňte v tejto čistej existencii, ktorá inštinktívne patrí všetkému, všetkej hmote, celému vesmíru, všetkým tvorom, všetkým telám. Nekonečná nekonečnosť tiel existuje kvôli tomuto, vďaka tomuto telu všetkého, telu Boha, existencii všetko prenikajúcemu, všade prítomnému, čistému svetlu, neosobnému svetlu, neduálnemu svetlu. Nie je tu dualita, žiadny zmysel pre subjekt a objekt. Je tu iba inštinktívne poznanie jednoty, všade prítomnosti. Toto je ja v každej rovnici. Každé ja som zdieľa toto ja, svetlo ja. Všade vidiace oko, vždy pozerajúce oko, všade prítomné ja. Cítite túto všade prítomnosť na tejto úrovni. Cítite, ako sa rozprestiera nekonečne všetkými smermi, všetkými časmi,
všetkými priestormi. Čiže je skutočne nelokálna, bez času, bez priestoru, lebo chápe všetko z toho naraz. Toto je dokonalé svetlo, pôvodné svetlo, toto je to, čo umožňuje vnímanie. Všetky tvary sú umožnené touto existenciou nekonečného tela Boha. Toto telo je prvým znakom manifestácie, prvým znakom existencie, prvým znakom prítomnosti. Cítite súčasť bezpodmienečnej lásky, ktorá je prirodzene, očividne prítomná. Nie osobitným spôsobom, ale bezpodmienečným spôsobom. Pole beztvarej, bezpodmienečnej lásky, naplnené po okraj, s všade prítomným svetlom. S všade prítomným svetlom. A predsa aj toto pole všetkého je preniknuté vedomím, ktoré si ho uvedomuje. Vedomie je ešte prázdnejšie, ešte viac beztvaré než svetlo a láska. Nie mentálne vedomie svetka, ale čistá inteligencia všade, vždy prítomná pri každom vnímaní, vrátane vnímania Boha. Vedomie je ako beztvará nádoba pre celú manifestáciu. Nič sa nikdy nestalo mimo vedomia, pretože vnímanie nemôže existovať mimo vedomia. Takže vedomie je pravý stvoriteľ, pravá inteligencia. Je to slobodná vôľa, nezávislé konanie. Spočínte ako vedomie. Nie svedok, nie subjekt. Ale vedomie, ktoré je jedno so všetkým a dokonca za všetkým. Práve ja, plné lásky, svetla, ale je inteligentné a prebudené svetlu, bez rozdielu. Potom za tým je tu ešte jeden krok. Požiadajte vedomie, aby sa otočilo smerom, odkiaľ prišlo. Skúste, či dokáže vnímať, pochopiť, tušiť, odkiaľ prišlo vedomie. Nie svedok, ale vedomie všetkého. Ak chcete, buďte zvedaví. Čo som bol ja pred vedomím? Pred uvedomením, pred skúsenosťami? Čo je zdroj vedomia? Spolu s tým zdroj všetkého. Čo je za vedomím? Čo je pôvodom vedomia? Aby ste toto intuitívne cítili, musíte pochopiť, že musíte ísť za zážitky, čo je všetko, s čím sme sa vždy stotožňovali. So zažívaním. Pozrite sa, či môžete rozpoznať niečo nekonečne dokonalé za zážitkami, odkiaľ všetky zážitky prišli. Odkiaľ pochádza vedomie? Jediná veľkolepá, pôvodná, neopísateľná realita. Pred akýmkoľvek prejavom, pred akýmkoľvek vnímaním. Čo je na druhom konci čiernej diery?